Ďakujeme veľmi pekne. Sme radi, že to skončilo v takejto nálade, že sme vás konečne zohriali a dokázali ste aj zatlieskať. A teraz by som poprosila pána starostu. Haló, haló, pán starosta, dajte rozkaz, ak môžete. Chcela by som sa totižto poďakovať všetkým účinkujúcim, ktorí sa podieľali na dnešnom účinkovaní, aj ktorí ešte budú účinkovať, lebo tu netrpezlivo ešte čaká Dychovka z Varína, ktorí by si to veľmi radi odhrali, ale vidíte, aká je dobrá nálada. Dá sa odísť? Nedá sa odísť. A ešte do rana bude tu detejanská nálada, takže o čom, chlapi a ženy? Chce to len potlesk, nie? Nakoniec. Ďakujem vám veľmi pekne aj vám ako obecenstvu, boli ste zlatí. Vidíte, ako ste týchto dostali? A dostali ste aj mňa. A prišla mi milá povinnosť poďakovať sa všetkým účinkujúcim, ale aj všetkým, ktorí sa podieľali na prvom ročníku prvého dňa, pretože zajtra hody pokračujú. Takže zo zábavy, ako sa patrí ráno do kostola, chápete to? Ale chcela by som sa poďakovať aj nášmu pánu starostovi, ktorý je najdôležitejší v tomto a ktorý sa rozhodol naprieč všetkým možným prekážkam, ktoré mal, a mal ich veľa, to mi verte, a napriek tomu sa odhodla k takémuto veľkému činu, aby vôbec mohol tento ročník otvoriť a ukázal nám toho dosť a patrí mu veľké vďaka. Ja osobne chcem poďakovať aj Milke, ktorá tu povedala teraz predo mnou, a by som chcel poďakovať všetkým týmto mojim kamarátom, čo tu ozaj vystupujú. Či sú to z Lúti, z Terchovej, Luna muzika, predtým, čo vystupovala. Bolo to veľmi ozaj krásne, ale chcem poďakovať všetkým, čo sa zúčastnili a pomohli na tomto javisku, čo tu stojíme, lebo bolo to namáhavé, bolo to krátke a dá sa povedať, že rýchlo spravené. Ďakujem ešte raz a muzika bude pokračovať ešte ďalej do rána. Ďakujem. Poprosíme muzikantov, aby ešte vydržali, aby nám zahrali. A pána starostu poprosíme, aby nám mohol tú vatru hore zapáliť, zastreliť vatru, zapáliť vatru. Potom nám zahrá naša Varínčanka z Varína. Chlapi, zapred mi prepáčite, už je pokročilý čas. A potom budeme pokračovať ľudovou hudbou z Detvy, ktorá vám bude hrať do tanca, do rána samého, do tej omši. Nech sa vám páči. Muzika.
musím poďakovať Milke tuto za dar, čo som dostal. Ešte raz ďakujem pekne. Ďakujem pekne chlapcom z ľudí z Kerchovej muzike v Lune a všetkým muzikantom, čo tu dneska hrali.
Amen.